Meno Peter Koza je známe hlavne filmárom, s ktorými 10 ročia spolupracoval so svojou skupinou historického šermu. Vyštudoval strojarinu, robil aj športový šerm, ale váži si cnosti a životný štýl rytierov. Šerm robí človeka spôsobilým, je koncentrovaný, je výkonný fyzicky, psychicky. Prvá vec je, že je to len tá športová zbraň. To znamená, že tá je vyvinutá, má svoj športový dizajn, nemá podobu tých historických zbraní. Druhá vec je, že tie technológie, ktoré sú prípustné alebo žiaduce v športovom šerme, sa nekryjú s tými technológiami dávnych zbraní. Takže začal som sa zaoberať štúdiom tých starších materiálov. Jeden šermársky majster povedal, že človek sa dopracuje k majstrovstvu zo štyroch zdrojov. Poprvé, učením od vlastného majstra. Tak to môžem povedať, že môjim majstrom bol majster Jozef Benedik, aj keď on ma učil veľmi málo, pretože skôr mojimi majstrami alebo učiteľmi boli Slavo Hronský, Paľo Zvalo. Skrátka ľudia aktuálni zo športového šermu, ktorým za veľa vďačím, ale tento majster Benedik bol pre mňa takým zážitkom človeka. Že taký starý pán, 72-ročný, mohol byť taký jarý, taký jasne mysliaci, taký ostrý, s nesmierne rýchlou rukou. Druhý zdroj je štúdium z kníh. No potom je to životná skúsenosť, tak tu sa dá povedať, že teda asi mám za tie roky strašné. No a nakoniec to vyššie osvietenie, ktoré už len ten hore posúdi, že či vám to dal alebo nedal, či si to len nenamýšľate. No znamená, to sú 4 zdroje poznania a je dobre, keď ich človek má namiešané tak nejako harmonicky. Starý spôsob života v dome, historické bojové umenia, odev aj tanec, to je vlastne váš životný štýl. Keď som založil prvú skupinu, tak v tomto roku vlastne skupina má 51 rokov. Čiže dá sa povedať, že to kompletný ľudský život, že ja mám teda 67 rokov. Venujete sa historickému šermu profesionálne? Sú medzi nami ľudia, ktorí to robia aj profesionálne. Ja napríklad to robím profesionálne roky. A sú niektorí členovia, ktorí to tiež robia profesionálne. To znamená, oni majú ten maximálny podiel na všetkých predstaveniach a podobne. A sú ľudia, ktorí to robia popri, to znamená, vedia sa uvoľniť zo zamestnania, keď treba a idú na predstavenie, alebo sa menej vedia uvoľniť a tí potom sú takými doplňujúcimi členmi, takými malými rolami do tých predstavení, alebo do tých maximálnych predstavení, ktoré robíme z času na čas. Šerm je predovšetkým veľmi mnohotvárny, to si mali ľudí uvedomuje. Ja len čo ja vyučujem, a to zďaleka nie je všetko, čo by človek šerm poskytuje. Ja vyučujem starú nemeckú školu mečom a štítom a tyčovými zbraniami. Učím nemeckú školu dlhým mečom, tesákom, dýkou. To sú dve rôzne školy, ktoré mám takto zaradené, že to je akože jeden konglomerát, lenže nedá sa to učiť v jednom celku, pretože ten človek nemôže sem prísť na 2 týždne. Takže, aby to bolo podelené, tak mám tie 5-dňové cykly a v tom 5-dňovom cykle viem jednu alebo druhú z týchto škôl učiť. Učím španielskú školu šermu, učím taliansku školu šermu, učím francúzsku školu šermu, učím šabliu. A plus teda, zatiaľ teda som to neučil, ale práve sa na to pripravujeme, že možno od budúceho roku budeme učiť aj boj na koni, pretože tam sú špecifika a sú tam mnohé disciplíny v rámci rytierských tých disciplín, to znamená klanie kopijou, boj mečom, boj sekerou alebo nejakými zbraniami so štítom, sekera, palcát, štít, strieľanie z luku, zajazdy, strieľanie palnými zbraniami a podobne. Pred 20-30 rokmi pracovala skupina Petra Kozu hlavne pre slovenské filmy či seriály. Dnes je to hlavne pre milovníkov starých čias. Alebo pre tých, ktorí by chceli zachovať to dobré, napríklad rytierskosť. Je to dominantná súčasť. Keď človek nie je duchom rytier, nemal by tieto veci robiť, pretože buď sebe, alebo najmä týmto veciam, to znamená tomu šermu a celému prostrediu a okoliu môže uškodiť. Už v tých historických časoch sa bojové umenia vnímali ako rytierské bez ohľadu na to, či ten človek bol šlachtického stavu alebo či bol rytierom pasovaným. Slobodný človek, ktorý drží slovo, ktorý vie slúžiť idei, to tá služba je jedna z dominantných vecí rytierstva. Oddať sa službe pánovi, službe idei, službe niečomu, službe dáme, čokoľvek, vernosť, absolútne dôležitá vec, vernosť pánovi, vernosť dáme.
vernosť priateľom, vernosť, proste to sú také základné prvky, ktoré si myslím, že majú rytiera tvoriť, ale zároveň, ktoré v dnešnej spoločnosti tak trošku chýbajú. Nie, že by ich ľudia nemali alebo nectili, ale nie sú dostatočne vyžadované a akceptované. A práve preto tak strašne chýbajú. Dnešná spoločnosť podľa mňa trpí deficitom rytierstva. To nie je len v tom, že otvorím dáme dvere. To nie je len v tom, že ide žena s nákupom a čelom si otvára a každý sa na ňu pozerá a nepomôže jej. Hej. To nie je len v tom, že babička prechádza cez križovatku a každý sa kúka, že či ju auto zrazí alebo nie. To je úplne samozrejme. Ale nie je to preto, že som lepší než iný. Pretože sa nehanbím prejavovať svoje rytierstvo. Že rytierstvo je v každom človeku, úplne v každom. A keď je v človeku, tak je to len otázka, aby to človek nepotláčal, aby s tým nejakým spôsobom, aby sa skôr hlavne nehanbil. A myslím si, že tá súčasná spoločnosť tým, že mnohé z týchto historických vecí nevníma, nevníma ich preto, lebo taká tá, jak by som to nazval, takéto plebejstvo, lebo to nie je otázka rodu. Ja nie som rodom šľachtic. Ja vnímam šermiarov ako rytierov ducha. A pre rytiera je dôležité aj jeho slovo. Čo povie, to sedí. Rytier je človek slova. Nie je to len to, že dodrží slovo. Že čo rytier povie, to platí. Že si stojí za slovom napríklad. Že poviem toľko to a toľko a potom už nevycúvam z toho, lebo už som to povedal, musím si za tým stáť, čiže musím si rozmyslieť, čo poviem a musím to vedieť sformulovať. Aby som mimovoľne napríklad niekoho neurazil, pretože keď ho mimovoľne urazím, ako rytier musím niesť dôsledky tohoto skutku, napríklad v historickom zmysle aj to, že ten človek nám má výzve na súboj a prečo sa ja mám byť na život a na smrť s niekým, koho som mimovoľne pre moju hlúposť a neschopnosť vyjadrovania urazil. Tak je to schopnosť a potreba poznať vlastný jazyk, ovládať ho, vážiť si ho, a vážiť si aj jazyky ostatných národov. Nuž, vyzerá to tak, že ľahšie by sa nám žilo, keby sme boli viac rytiermi a rytierkami.